Nachádzame sa vo Svidníku, v meste, kde 26 rokov po novembri 89 súdia výtvarníkov Petra Kalmusa a Luboša Lorenca za to, že pomalovali bustu komunistického pohlavára Vasila Biľaka tuto nedaleko v Krajnej Bystrej. A v budove za nami sa nachádza polícia, prokuratúra, súd aj okresné centrum strany Smer sociálna demokracia. V našom prípade to znamená, že polícia Kalmusa s Lorencom vyšetrovala, sídli ventom v chode do budovy. Prokuratúra Kalmusa s Lorencom obžalovala, sídli ventom v chode do budovy. Súd momentálne Kalmusa s Lorencom súdi, sídli tiež ventom v chode do budovy. A okresná centrála Smeru na to dohliada, aby to všetko prebehlo ako má. A to sídli opäť v hentej časti budovy. A Svidník až nepríjemne stelesňuje vplyv strany Smer a to, ako ovláda všetky inštitúcie v štáte, a nielen štátne úrady, ale aj políciu, súdy, prokuratúru. A spôsobuje to je to, že kauzy, ktoré by sa mali vyšetrovať, trestať a súdiť, sa zahrávajú do autu a nevyšetrujú sa. A miesto toho sú vyšetrovaní, trestne stíhaní a súdení ľudia, ktorí robia to, čo by mal robiť štát, teda nepripustiť propagáciu komunistického režimu. Takže aj táto budova potrebuje deratizáciu.